A na treťom som sa pokúšala tiež, no bohužiaľ som pri tom padla. Nepodarilo sa jej dokončiť ani jednu jazdu a myslím si osobne, že pokiaľ by v tej prvej nespadla na poslednom skoku, tak jednoznačne postupíme do finále. Do 12-členného finále sa neprebojovala ani druhá rodáčka z Liptovského Mikuláša Natália Šlepecká, ktorá skončila 18. Naozaj bola som posledné 3 dni v posteli, doktor mi dal infúziu, robil čo mohol so mnou a napriek tomu sa môj zdravotný stav nezlepšoval. V rámci toho, že som nemala žiadnu energiu a ešte aj poranené koleno, bolo pre mňa už najväčším cieľom vyštartovať a aspoň v tej vrchnej časti, kde neboli nárazy, do kolien a pády z väčšej výšky, predviesť to, čo by som mohla. No. Po príchode hráčov zo zámorskej NHL do Sočí sa vykryštalizovalo zloženie petoriek. Už dlhšie bolo známe, že brankárskou jednotkou